Ozdravenie justície alebo zvýšeniu jej dôveryhodnosti môže podľa môjho názoru pomôcť predovšetkým to, aby sudcovia si na jednej strane začali zametať, tak povediac, pred vlastným prahom. To znamená, aby si uvedomili dôležitosť nimi zastávanej pozície a úmerne tomu aj odovzdávali výkon. Na druhej strane je podľa môjho názoru potrebné aj to, aby ostatné moci v štáte, myslím tým najmä zákonodárna a výkonná, sa k súdnej moci začali chovať ako k skutočnému partnerovi. To znamená, aby ju začali brať ako jednu z troch mocí v štáte, moc rovnocennú. Samozrejme, súdna moc si takéto postavenie musí zaslúžiť. Musí sa teda aj svojimi inštitucionálnymi rozhodnutiami začať správať úmerne tejto zodpovednosti na ňu kladenej a musí prijímať rozhodnutia, ktoré nebudú vo verejnosti, vo všeobecnosti, ale aj v tých konzumentoch spravodlivosti v osobách účastníkov súdnych konaní nebudú vyvolávať otázky, ktoré bude ťažké zodpovedať, pretože za nimi bude cítiť, že tam bol iný záujem než záujem na spravodlivosti a práve.